máte rozdiel. $5000. A 4000. 5000, no už je aj taký trošku ťažší. Aj väčší. Tento je ľahší. Ale od tých 11 feet, 12 by som odporúčal asi túto 5000. Čo ma dosť prekvapilo je, že ja vám ich ešte potom nafotím. Ale čo ma dosť prekvapilo je, že tento má. Tento cvrčka má. Možno tu nie je len niečo vadné v tomto. A ešte sa pozrieme, či tu majú. Áno. Tu je aj tá 6000 distance. No toto už je riadny masaker. Ide tak trošku stuha. Ten nabíjak má tu nejakú vôľu, ale to si myslím, že to bude. Mám pocit, že tu je krivá oska, pretože mi z ním normálne trasie. Tu keď si môžete všimnúť. Čiže ja si ich idem zobrať, idem si ich položiť a ich nafotím a pokračujeme ďalej.